Nachádzame sa v malebnej obci Šumiac, ktorá teda je východiskovým bodom na kopec Kráľová Hola. My sme minulý rok rozbehli projekt týchto zberných nádob v národných parkoch Slovenskej republiky. Umiestnili sme 14 nádob, keďže projekt teda bol úspešný aj z pohľadu teda návštevníkov, aj z pohľadu národných parkov, tak v tomto roku pokračujeme ďalej. Tento projekt zberných nádob v národných parkoch je určený najmä teda pre turistov, ktorí navštevujú tieto národné parky. Obaly, ktoré vracajú do týchto nádob, sú bez nároku na vrátenie zálohu. Na druhej strane tento záloh, ktorý potom národné parky si uplatnia, či už v štandardných odberných miestach alebo u správcu, zostáva ako príjmom týchto národných parkov a môžu ho potom použiť samozrejme na rozvoj týchto parkov. Ja som veľmi rada, že takýto projekt bude fungovať aj v našej obci, v Šumiaci, ktorá je výnimočná tým, že my máme tú krásnu, monumentálnu Kráľovú hoľu. Som rada z toho dôvodu, že tento projekt bude na Kráľovej holi, pretože máme veľmi veľa turistov. Keď sa robil prieskum pred 2 rokmi, tak počas soboty, nedele sme mali okolo 1000 návštevníkov na Kráľovej holi a neboli to len peši turisti, ale aj hlavne turisti, ktorí využívajú e-bajky. Ja, keďže sa veľmi zaoberám aj ekológiou a tým, aby sa neznečisťovalo naše životné prostredie, tak som naklonená k tomuto projektu. A ako som vo funkcii, tak sa snažím vplývať na občanov tým, aby sa triedil komunálny odpad, aby sme nerozhadzovali odpadky. Myslím si, že to pomôže. Niektorí koľkokrát spravili tak, že plnú fľašu odniesli, prázdnu zahodili, tak to majú šancu aspoň tú prázdnu fľašu hodiť do kontajnera a neznečistia prírodu. Tak je to také trošku netradičné v takýchto končinách, ale tak ja si myslím, že keď to má byť na nejakú dobrú vec, tak je to fajn. A keď to má chrániť prírodu, aby to ľudia nehádzali do prírody, tak určite to má nejaký zmysel. A budú mať ľudia aj ľahší batoh, keď pôjdu dole. Teraz som to videl tu na prvýkrát, priznám sa. Ale zaujímavé. Schváľujeme, určite. Čistejšie Slovensko. Všetci vieme, že Kráľová Hola má veľkú symboliku pre nás, pre Slovákov, je často navštevovaná. A teda sme predpokladali, že tá nádoba môže byť úspešná v tomto a aj pomôcť znížiť dopad odpadkov na to okolité územie. Čo sa nám aj potvrdilo, bola tam osadená cca pred mesiacom a už ju ideme druhýkrát vyprázdňovať, čo je super, že sa tak rýchlo plní a čo je ešte fajn, že sa plní tým, čo má, že tam ľudia nehádžu aj iný odpad alebo nejaké iné veci. Takže ja som naozaj veľmi rád, že tento projekt je úspešný a že pokračuje ďalej. A týmto by som chcel poďakovať aj pani starostke obce Šumiac, aj pánovi riaditeľovi Národného parku Nízke Tatry, že nás podporili a že v tomto projekte môžeme pokračovať ďalej.